Je čas. Mali by sme začať. Nekonečno. Podstatné meno, priestor bez hraníc, bez konca, neohraničiteľný, neobmedziteľný, nekonečný priestor. Príklad použitia. Díva sa kamsi do nekonečna. Siaha hore do nekonečna medzi hviezdy. Nekonečné a konečné. Kategórie vyjadrujúce navzájom neoddeliteľné, protikladné stránky objektívneho sveta. Nekonečné charakterizuje po prvé existencia sveta v priestore, po druhé existencia sveta v čase, nestvoriteľnosť a nezničiteľnosť hmoty, večnosť jej bytia, po tretie kvantitatívna nevyčerpateľnosť hmoty, po štvrté kvalitatívna odlišnosť stavby hmoty, nespočetné množstvo kvalitatívne rozličných úrovní štruktúrnej organizácie hmoty. Konečné, teda tak práve obsahuje v sebe nekonečné, ako sa nekonečné skladá z nespočetného množstva konečných predmetov a javov. Môžeš si sadnúť ku mne, ak chceš. Nechceš? To nevadí. Máš pravdu. Zas až sa tak dobre nepoznáme. Ale to môžeme zmeniť. Máme na to najbližšie 4 roky, no nie? Už sa neviem dočkať. Pamätáš si, ako sa volám? Jasné, že si pamätám, ako sa voláš. Doučovala som ťa na prijímačky. Ty si predsa... Betka. Alžbeta. Ty si Alžbeta. Tvoja spolusediaca je Zuzana a tá Rešava, čo sedí za vami, je... No áno, ale kľudne ma volaj Betka. Potom to neznie ako z nekrologu. Ako chceš. Počuj, ak sa do mňa držíš ďalej, pretože sa bojíš, že by som niečo povedala, tak sa ma nemusíš báť. Ja naše malé tajomstvo nikomu neprezradím. Tak to teda dúfam, že nie. Ty by si z toho mala rovnako veľký prúser ako ja. Neodpláva sa to nikomu povedať, pretože... Fíha, na krúžku z fyziky som nečakala žiadne zázraky, ale že tu budete len dve, to som fakt nečakala. Nikto iný dnes nepríde? O nikom nevieme.
No, podľa zoznamu, čo mi dal pán riaditeľ, sa vás sem prihlásilo 12. O ostatných neviete nič? Nie. Nechcete si obe sadnúť bližšie? Môj obľúbený profesor na strednej škole nám zvykol hovoriť, krajšie sadnú dopredu. Nie? Nezabralo? No vlastne ani vtedy to veľmi nezaberalo. Tak, kým čakáme na ostatných, tak sa aspoň vyplníme prezenčku. Začneme odzadu. Ty si? Julia Malá. Julia. Malá. Ďalej? Betka Strievická. Beata alebo Alžbeta? Alžbeta, ale najradšej Betka. Strievická alebo Strievitovská? Normálnická. Obe ste z mojej triedy však? Áno. Takže prvá. Kým tu čakáme, nepoznáte nejaké slušné vtipy? Alebo aspoň niečo veselé? Dobrý deň. No, dobrý deň. Dobrý deň. Prepačte, že meškáme, ale boli sme sa ešte prevetrať na čerstvom vzduchu. Nikoho nebolo doma. Až taký čerstvý ten vzduch zase nebol. No nič, posadte sa, ale dažníky si odneste na chodbu. Lebo mokrá dláška v laboratóriu si žiada o úraz. Máš tu voľné? Nie. Ale ty si aj tak sadneš, ako ťa poznám. Vyzerá, že ma poznáš celkom dobre. Bohužiaľ. Asi toľko krajším dopredu. Tak mohli by sme si dokončiť prezenčku a pomaly aj začať. Takže ty si? Filip Alexander Novomestský. To znie, ako keby si mal modrú krv. Veď prečo nie? Aj v minulosti sa dali tituly kupovať za peniaze. No dovoľ, ja za to nemôžem, že tvoji rodičia sú chudáci a tí moji bohatí. Ďalej? Nikola Čakijová. Že pána kráľa, to sa ako píše. CSAKYOV. Ďalej? Jan BRATH. Ako prosím? Nezachytila som ťa. Chcel som vám ušetriť trošku času. Nepodarilo sa. Takže ešte raz. Jan Brat. BRATH. Náš čas by si ušetril, ak by si na hodinu nemeškal kvôli fajč pauze. Alebo keby si to radšej vôbec nebol. Dobre, tak to by sme mali za sebou. Ak by ste si náhodou z otvorenia školského roka nepamätali, tak som Silvia Mudráková a budem vašou triednou najbližšie 4 roky. A tento krúžok som pre vás pripravila preto, aby sme sa lepšie spoznali a nemusíme sa tu rozprávať vôbec o fyzike, ale môžeme tu preberať čo chcete a nemusí sa to vôbec týkať školy. Teraz by ste mi mohli povedať, prečo ste tu vy a čo odo mňa očakávate. No ja som tu samozrejme preto, aby som sa zlepšil z fyziky, mal z nej lepšie známky a od vás by som chcel vaše telefónne číslo. Ale vieš, že tu nebudeme preberať nič nové, len to, čo by ste už prebraté mali mať. A k tomu telefónnemu číslu sa radšej vyjadrovať nebudem. Ďalej? No tak ďalší. Čo je? Ja som tu preto, že ja neskutočne milujem fyziku a všetky tie rovnice a pokusy a vzťahy a tak. A od vás by som chcela, aby ste na ne dávali domáce úlohy. Tak to ťa poteším, domáce úlohy vám dávať nebudem. Ďalej? Ja som tu preto, lebo som ešte veľmi mladá na to, aby som vedela, ako svet okolo mňa funguje a chcela by som sa to dozvedieť.
A od vás očakávam, že mi to ukážete na vlastné oči. Tak to dúfam, že ťa nesklamem. Ďalej? No, chcete počuť pravdu? Asi áno. Takže mne odišiel pred pol hodinou autobus a ďalší mi ide až o 5:00. No a od vás očakávam, aby tu bolo sucho a teplo. Úprimnosť nado všetko však. To ťa raz privedie do problémov. Ďalej? Ja som tu kvôli tomu, lebo stredoškolskú fyziku som mala naštudovanú už na základnej škole a očakávam od vás, že ma zoznámite s problémami, ktoré budú pre mňa dostatočnou výzvou. Akože, wow, moja zlatá. A tiež si nesmierne skromná však. Skúsim nad niečím porozmýšľať do budúcej hodiny a uvidíme, čo sa dá robiť. Tak, dnes by sme začali s prvou témou, ktorá je čas. Tak mi skúste povedať, čo je čas pre vás. No, mňa otec od malička učí, že čas sú peniaze. Buď prvý, kto lacno kúpi a draho predá. Ten druhý v poradí už zarobí menej. Tvoj otec je pán Novomestský, čo je v rade našej školy však. Áno. A čo je čas pre teba? Ja. Zajemeniť, keď stále niekde mešká. Ja nikdy nemeškám. Ja som sám pánom svojho času a ja chodím presne vtedy, kedy som ja chcel. Ale vieš, že reálny svet takto nefunguje však. Nikdy nie sme pánmi svojho času. A čo je čas pre teba, Julia? Čas je nepriestorové lineárne kontinuum, v ktorom sa udalosti dejú v zdanlivo nenávratnom poradí. Označuje sa písmenom T a jeho jednotkou SI je jedna sekunda, ktorá je definovaná Dobre, stačí. Keď si nám tu už spomenula jednotku času sekundu, bola to prvá jednotka, ktorou sa meralo, alebo boli aj nejaké iné? Nie. Ľudia merali čas podľa diel, ktoré sa v prírode pravidelne opakovali. Napríklad, keď každé ráno vyšlo slnko. Dobre, ďakujem. Tak, dnes si vyskúšame merať našimi vlastnými jednotkami. Mám tu 3 prístroje, vás je 5. Tak si vás rozdelím na 2 dvojice a jeden bude merať sám sebe. Ja som moja. Ako prvé tu máme kývadlo. Vašou jednotkou bude od krajného bodu doľava a naspäť. Wow, to čo je? Pre pána Nikola, ty si už úplne ako straka. Tiež ťa zaujíma len všetko, čo sa blíšti. Venuj sa tej svojej papavke, dobre? A vy tu máte tieto presypacie hodiny a vašou jednotkou bude jedna kvapka, ktorá prejde cez hrdlo. A moderné stopky poznáš. Takže pripravený? Vždy pripravený. No, keď si sa nám tak pekne prihlásil, tak si vyskúšame, ako dlho zadržíš dých. Asi by sme mali začať niečím iným, lebo u tohto fajčera to nebude dlho trvajúci dej. 3, 4, teraz. Ahoj. Ahoj. Môžeš si sadnúť ku mne, ak chceš. Nechceš, to nevadí. Máš pravdu. Zas tak dobre sa už nepoznáme. Ale to môžeme zmeniť. Máme na to najbližšie 4 roky. No nie? Pamätáš si, ako sa volám? Alžbeta. No áno, ale kľudne ma volaj Betka. Potom to neznie ako z nekrologu. Ako chceš. Počuj, ak sa odo mňa držíš ďalej, pretože sa bojíš, že by som niečo povedala, tak sa ma nemusíš báť. Ja naše malé tajomstvo nikomu neprezradím. Ty si zo mňa teraz uťahuješ. Však.
Fíha, na kružku z fyziky som nečakala žiadne zázraky. Ale že tu budete iba dve, to som fakt nečakala. Nikto iný dnes nepríde? O nikom nevieme. No, podľa zoznamu, čo mi dal pán riaditeľ, sa vás sem prihlásilo 12. O ostatných neviete nič? Nie. Nechcete si obe sadnúť bližšie? Môj obľúbený profesor na strednej škole nám zvykol hovoriť, krajší sadnú dopredu. A mne je celkom dobre tam, kde som, ďakujem. Tak si aspoň vyplníme prezenčku. A začneme od konca. Ty si? Ale veď som sa vám už predstavovala. Som Julia Malá. Julia Malá. A ty si? Betka Strievická. Beata alebo Alžbeta? Alžbeta, ale najradšej Betka. Strievická alebo Strievitovská? Normálna, ská. Obe ste z mojej triedy však? Áno. Nepoznáte nejaké slušné vtipy? Alebo aspoň niečo veselé? Prečo sa pýtate na tie isté veci dvakrát? A ty na čo vyťahuješ veci, o ktorých sme sa už rozprávali? Dobrý deň. No, dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, že meškáme, ale boli sme sa ešte prevetrať na čerstvom vzduchu. Nikola nebolo dobrá. Až taký čerstvý ten vzduch zase nebol. No nič, posaďte sa, ale dážniky si odneste na chodbu. Lebo mokrá vláška v laboratóriu si žiada o úraz. Máš tu voľné? Nie, ale si aj tak sadne. Vyzerá, že ma poznáš celkom dobre. Asi to koľko krajším dopredu. Tak ale toto by už naozaj stačilo. Mysleli ste si, že vám toto neprekuknem? Že vám takú hovadinu zhltnem? Ste ubohí. A vy, pani profesorka, som si naozaj nemyslela, že by ste sa nimi nechali nahovoriť. Mám dosť, odchádzam. Julia, počkej, posaď sa, vysvetlíme si to. Mne na dnes stačilo. Ďakujem, dovidenia. Ahoj. O nie. Člný pozdrav. No, môžeš si sadnúť ku mne, ak chceš. Pamätáš si, ako sa volám? Betka. No vidíš, už sa spoznávame. Počuj. Zažila si niekedy pocit déjà vu? Myslíš ten taký pocit, keď si myslíš, že si niečo také už podobné zažila? No áno, zo párkrát, ale len na malú chvíľu. Prečo? Len tak. Počuj, ak sa bojíš, že by som niečo povedala, tak sa ma nemusíš báť. Ja naše malé tajomstvo nikomu neprezradím. Nebojím sa. Fíha, na kružku z fyziky som nečakala žiadne zázraky, ale že tu budete iba dve, to som fakt nečakala. Ešte prídu traja. Teda, Dobre. našli ste prezenčku? Tak si aspoň vyplníme prezenčku. Ty si? Ja som Julia Malá, toto je Alžbeta Strievická z C. A ešte prídu Jan Brat, Nikola Čakiová a Filip Alexander Novomecký. Čo prosím? Smiej
Nemáte nejaké slušné vtipy alebo niečo veselé? Dobrý deň. No, dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, že meškáme, ale boli sme sa ešte povetrať na čerstvom vzduchu. Nikole nebolo dobré. Až taký čerstvý ten vzduch zase nebol. No nič, posaďte sa, ale mokré dážniky si odneste na chodbu. Lebo mokrá zvláška v laboratóriu si žiadna neodraz. Máš tu voľné? Nie, ale si aj tak sadneš. Vyzerá, že ma poznáš celkom dobre. Ďakujem. Niečo ti stane. Tak, keby ste si náhodou z začiatku školského roka nepamätali, tak volám sa Silvia Mudráková a budem vašou triednou najbližšie 4 roky. Keďže spolu nemáme žiaden predmet, tak som sa rozhodla pre vás pripraviť tento krúžok, na ktorom by som vás chcela lepšie spoznať. A nemusíme tu preberať iba fyziku, ale môžeme sa tu rozprávať o hocičom a nemusí sa to týkať ani školy. Tak teraz mi skúste povedať, prečo ste tu a čo očakávate od tohto krúžku. Chce vaše telefónne číslo, nechce domáce úlohy, chce spoznávať svet. On čaká na autobus a chce sucho a teplo a ja som už našla všetko, čo som chcela. Dobre, Julia, ale na budúce nechaj rozprávať aj ostatní. Tak, dnes by sme začali s prvým pokusom a s témou, ktorú by ste s pani profesorkou už mali mať prebratú. Budeme sa rozprávať o čase, takže mi skúste povedať, čo je čas pre vás. Čas je neprestorové lineárne kontinuum, v ktorom sa udalosti dejú v zdanlivo nenávratnom poradí. Označuje sa písmenom T a jeho jednotkou SI je 1 sekunda, ktorá je Dobre, definovaná... stačí. Keď si nám tu už spomenula jednotku času sekundu, tak mi skúste povedať, čo je sekunda. Či sa v ňou meralo hneď, alebo až neskôr vzniklo. Ľudia merali čas podľa dejov, ktoré sa v prírode pravidelne opakovali, takže nepoznali sme najprv sekundu. A to bolo napríklad, keď každé ráno vyšlo slnko. Dobre. Tak dnes by sme si skúsili merať našimi vlastnými jednotkami. Vás je 5, 3 správy mám 3, tak si vás rozdelím na 2 dvojice a jeden bude merať sám stopkami. Ja som moje. Tak pre vás tu mám toto kývadlo. Wow, to čo je? Pre pána Nikola, ty si už úplne ako straka. Tiež ťa zaujíma len všetko, čo sa blíšti. Vašou jednotkou bude... Venuj sa tej svojej kvapavke, dobre? Vašou jednotkou bude od krajného bodu doľava a naspäť. Pre vás tu mám tieto presypacie hodiny. Vašou jednotkou bude jedna kvapka, ktorá prejde cez hrdlo fľaše a moderné stopky poznáš. Ste pripravení? Vždy pripravený. No tak už sa som tak pekne prihlásil, tak môžeme začať tebou. Vyskúšame si, ako dlho zadržíš dých. Asi by sme mali začať niečím iným, lebo u tohto fajčera to nebude veľmi dlho trvajúci deň. 3, 4... Ahoj. Ahoj, Betka.
Počuj, ak sa bojíš, že by som niečo povedala, tak sa ma nemusíš báť. Ja naše malé tajomstvo nikomu neprezradím. Nebojím sa. Fíha, na krúžku z fyziky som nečakala žiadne zázraky, ale že tu budete iba dve, to som fakt nečakala. Nikto mi dnes nepríde? Budeme celkom 5, čo je perfektné číslo, pretože mne sa zvýši meranie so stopkami. Ahoj. Ahoj, Betka. Čo to tam robíš? Uvidíš. Čo tu tam vypisuješ? Dozvieš sa. Fíha, na krúžku z fyziky som nečakala žiadne zázraky, ale že tu budete iba dve, to som fakt nečakala. Nebudeme. To čo je? Naša dnešná prezenčka. Ahoj. Ahoj, Betka. Betka, poď tu, to je tvoje miesto. Fíha, na krúžku z fyziky som nečakala žiadne zázraky, ale že tu budete iba dve, to som fakt nečakala. Nebudeme. Nikto dnes nepríde? Ešte prídu traja. Dobrý deň. No, dobrý deň. Dobrý deň. Prepačte, že meškáme, ale boli sme sa ešte prevetrať na čerstvom vzduchu. Nikolo nebolo dobré. Až taký čerstvý ten vzduch zase nebol. No nič, posaďte sa, ale mokré dážniky si odneste na chodbu. Lebo mokrá dláška v laboratóriu si žiada o úraz. Máš tu voľné? Je to tvoje miesto. Tu je naša dnešná prezenčka. O, ďakujem. Moin, moin, züchtet man uns, ihre Weg zum Horizont.
Je to tvoje miesto. Naša dnešná prezentka. Niečo ti spadlo. No ale mám coś do panu. Ihre Weg zum Horizont. Manche UFOs aus dem All. Und schickte ein General. Fliegerstaffeln hinterher. Máš tu voľné? Je to tvoje miesto. No ale mám coś do panu. Ihre Weg zum Horizont. Manche UFOs aus dem All. Und schickte ein General. Fliegerstaffeln hinterher. Ahoj. Ahoj, Betka. Ahoj. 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 Aj tebe už vadí to príbudlé zvonenie namiesto toho normálneho? Ani si nevieš predstaviť, ako. Ahoj. Zase ty! Čo som ti urobila? Všetko! Dajte mi už pokoj! Mám na to plné zuby! Zmizni! Vypadni, chcem byť aspoň na jeden moment sama! Fíha, na kružku z fyziky som nečakala žiadne zázraky, ale že tu budeš sama, to som fakt nečakala. Choďte preč! Prečo? Chcem byť aspoň na jeden moment sama! Choďte preč! Á! No ale mám coś do panu. Ihre Weg zum Horizont. Manche UFOs aus dem All. Und schickte ein General. Fliegerstaffeln hinterher. Ahoj. Počuj, ak sa odo mňa držíš ďalej, pretože sa bojíš, že by som niečo povedala, tak sa ma nemusíš báť. Ja naše malé tajomstvo nikomu neprezradím.
Fíha, na krúžku z fyziky som nečakala žiadne zázraky, ale že tu budete iba dve, to som fakt nečakala. Nikto iný dnes nepríde? O nikom nevieme. Tak ešte chvíľku počkáme, kým začneme. Tak si aspoň vyplníme prezenčku. Ty si? Betka Strievická. Beata alebo Alžbeta? Alžbeta, ale najradšej Betka. Strievická alebo Strievitelská? Normálne, ská. A ona? Myslím, že sa volá Julia Malá. Nepoznáte nejaké slušné vtipy alebo niečo veselé? Dobrý deň. No, dobrý deň. Dobrý deň. Prepáčte, že meškáme, ale boli sme sa ešte prevetrať na čerstvom vzduchu. Nikolo nebolo dobre. Až taký čerstvý ten vzduch zase nebol. No nič, posaďte sa, ale mokré dážniky si odnesti na chodbu. Lebo mokrá dlažka v laboratóriu si žiada úrad. Veď sa ma ani neopýtal, či si tu smie sadnúť. Viem, že môžem. Stále tu sedím. Ako stále. Toto je prvá hodina v tomto školskom roku. No nie pre nás. Však. Musíme sa porozprávať. Čo sa to tu deje? Ty niečo vieš? No nie, a ty? Nemám ani šajnu. Koľkokrát si už zažil túto hodinu? No, typujem, že ako ty. Už štvrtýkrát. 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 A to si mi prečo niečo nepovedal? Ja som tu už 85. krát. Tu sa deje niečo veľmi divné.